No a na záver, ako sme slúbili, alebo ešte takto, skončil sa nám seriál 2015 a čo poviem, nech žije seriál 2016. Rysuje sa nám ďalší usporiadateľ a to je Družstevná pri Hornáde a ďalší, takže hurá, tešíme sa. No a na záver, jazdecká tombola. Tu sú vaše štartové čísla klasiky Tuningy špeciál a teraz poprosím moju neterku Emku, aby vylosovala šťastného výhercu. Prečítaj, kto tam je. 53 k... To znamená, že 53 klasik. 53 klasik. Štartové číslo 53 klasik. Nie, Maťko ti odovzdá tombolu. No, takže toto je šťastný výherca jazdeckej tomboly. Ešte raz vám ďakujem všetkým za účasť, nádherná. Hovorím, lámeme rekordy, to ma veľmi teší a dovidenia na budúci rok, o rok, priatelia.